Vítam vás po dlhšej dobe u nového videjka a v dnešnom videjku si ukážeme, ako čo najrýchlejšie naleveliť petov v hre Grow Garden. Určite sa pýtate, prečo mám mimiku v ruke, oktopusa. A ako som ju získal, prečo ju vôbec mám? Padla mi z egu, takže ak by ste chceli vedieť, že čo urobím teraz na konci videjka, tak dajte like, odber, nič vás to nestojí, mňa s tým veľmi podporíte. No a neviem zdržovať, no a ideme na to. Takže určite sa pýtate, ako získať tých petov s veľkým levelom. No je to ľahké, budete potrebovať ostriča, ktorý padá z Paradise Eggu a je to najhorší pet z toho vajíčka. Je na ňom 40% šance. No a budete k tomu potrebovať vlastne tých ostričov a eggy. No a ostrič robí to, že keď otvoríte vajíčko, no tak máte šancu, že vám vlastne ten ostrič dá peta s väčším levelom. Nie že s levelom 1, alebo napríklad s levelom 40, 49, 6, 12, hociakým levelom. No a ja tu mám jedno Zen Egg a jedno Paradise Egg. No a na konci videjka ešte otvoríme toto Mythic Egg a ďalšie Paradise Egg. Takže najprv by som začal otvorením tým Paradise Eggu. Ja nebudem vidieť, čo mi padne, lebo si to budem prekrývať prstom. Takže vy to budete vedieť skôr. No a ideme otvoriť. OK, ostrič a level 4. To je asi najhorší level, ktorý by mi padol. Zatiaľ, no a ideme za nek. Tiež si to prekrývam prstom. Vidíte, 25, takže úplne na pohode, tanuky. No a vlastne skade mám tú mimiku. Točil som video vlastne presne o tomto, že je čo najrýchlejšie naleveliť petov. No a padla mi mimik. Takže preto vyhlasujem súťaž Pet Simulator 99. Prvé miesto bude mať 20 miliónov gemov, druhé miesto bude mať 10 miliónov gemov a tretie tiež 10. Vyhlásenie bude čoskoro. Pravidlá na zapojenie sú napísať link do komentára, prečo by ste to mali vyhrať, mať like na videjku a odber. A bude to formou vypadávačky. No a máme tu ešte tieto krétky, takže si ich môžeme otvoriť vlastne. No a do komentára by ste mohli aj napísať, že či by ste chceli videjko s nejakou dobrou záhradou, ktorú by sme si mohli postaviť. No a ja vám teraz prehodím tie dve vajíčka na otvorenie.